máš zničené. Nie, ona nemá tu pojď. Dneska pojďme Nemám teraz moje skakať do počudovanie, že školy, nie sú nejaké také popravkané chyby. dole. Ešte fajn. Dáme To ja na chvíle. nechám oceľná masa Budem sa a učiť. No, ja som si myslela, že si ako bála, že máš zúkrát. A takto zadnú. Okej. Už Je máš. do les. Hej, nevidíš, že No. máš ja to môj mobil už som chcela zobrať do ruky. Také mali. No a? Tam všetko majú. To je také fajné šlapky. Bum. A keď pôjdem. Strašne rada im ty od tých mám. Čajka, objednala si ma už. A jaké si dáš? To sú jaké si dáš. Ale čo? Ona ti prispôsobí Mihalniciam. Mihalčiam. Mihalniciam. Bo ja som jej povedala, ja mám také 12, že ona je, bože, mám robiť. Ja stále mám svoje rovnaké. Ona ti primerá, ona vie, čo robí. Srdičko. Ja nikdy sa nepýtam, že čo mi má urobiť. Idem sa poviem, urobte mi tak, jak chcete. To je jedno, čo urobí. Sme nejaké. A čo mne škrajde robí? V aplikácii nemajú takéto blikáky. Damian, ty čo zas? Zase aby sa nevedel, keby nám poslal. Na iste! Ty ako čo? Damian, ideš na dovolenku, chceš sa polamať. Budeš sedieť z doma. Prečo toto je EPD si dal na zem? Teraz A potom sa na to... Dlho nepočula ten názor ešte. A potom sebe ľudze na to šetňu, nie? Je o bezpečnosti dal. To nie starý potom dvihne, hej, pravda. A ja mu chodím každú chvíľu, či pada, nepada, pada, na tieto preto to vidíš, že toto mám. Zajdu na si do roboty, potom na taká istá pesnička, kde bude. No až ja chodím na poved, to ešte ten rovno byť. A ja budem doma, on doma. A jak s tým prechodom bydliska? Som bola u doktora a mi povedal, že mám musím zavolať. Že ten, jak hovorím, že 24. odovzdávame a on hovorí, vtedy mi zavolajte, bo nepíšem adresu. A ešte mi povedal, že mám si dať na stranu. Dáš jednu čeleň! Vedia, Musí takto skočiť. Takže let's go! A teraz nám to chodí. A ja mu dala, že sa to môže dať si tak vychádzať od 1 do 5. A on že, ja vám napíšem. Ale keď budú volať, ja vám potom zavolám, že keď budú mať problém, hej, že dáš hovorím všetko. Si už vypil? Líka potom, čo majú s tým problém, že zrubou majú rôzny kúsom. Jo. A to neznášam, to s tým na ruke, však vedia, že človek je postihnutý, tak na to otázky sú. A nie je pravda? Na čo to robia? Operovaná nemôže byť. A v takom veľa bude vystupovať. No. Normálne sú. Kde si nechal otcov mobil? Ja natáčam. Čo sme takí jak Za doma? čo by som chcela, ale neviem. Janko, melóny, ale sa na vždycky ísť narezať. No a narež na takú taky sú hneď, koľko ti dá. Purpluje. A nechaj do tých špinavých papkách. Tam tu daj, bo všetko toto nosia. Som sa videla. Dobre, ale on tak si to bude. Aj tam sme nakladali do auta, on bol za preparkovať a išiel späť a presne aj to nechal do kapice a ja. Toto jeho tam sú veci, toto je taká mica, či čo. Ja už nehovorím nič. A som to kúpil. Ne? Nie, on hej. Čo ty hovoríš? No, ďalšie Damiana zabudoval. Maličký bol a sme vystupovali u mami. Nie na autostrechu, dole na Normálne v aute ho nechal. Vystupujeme, v maličku bol malé babetko a vystupujeme a on zatvára.
A on zatvára auto, on čo robíš, jak nabíjali ešte vo vajíčku. A on ide, hej, či ideme tu Ale ja za- predtým, jak sa malo narodil, vidíte, ja bola zabudila. Aj tak bol. Vystúpili sme ti len za A to máme na ceste. Prečo majú? Po vajíčku, Ale chlapec. som že rovnaký. Vystupuje. To. Že zabudajú veci. To mimo. A čo mimoza nepije, ne? Nazvala, bo nebude. Halo! Počkaj.